prajem všetko krásne. Nech Boh je tvojou pomyselnou ťažnicou. Nech nemáš problém s blížiacou sa štátnicou. Nech sa ti všetko dobré aj zle umocní, veď zápor na druhu je vždy kladný a Boh všemocný. Saška, prajem ti všetko najlepšie k narodeninám, aby si bola vždy usmiatá ako konvexná funkcia a tvoj a Boží plán mieril jedným smerom ako šipky v priamej úmernosti. Milá Saška, z matiky som dutý ako delo, za to rimovať mi ide smelo. Vektory sú pre mňa horor, zablahoželať ti národka mi dovol. Som rád, že viem, koľko je 2 plus 2, rovnicu by mi trvalo vypočítať aj pol dňa. Viem, že ty by si to zvládla na 100% rýchlejšie. Tvojim narodeninám ti prajem len a len to najlepšie. Milá Saška, prajem ti všetko najlepšie k tvojim narodeninám, veľa lásky a šťastia na entu a nech si vždy taká šťastná a spokojná, ako keď ti vyjde skúška správnosti. Si super a dúfam, že sa čoskoro vidíme. Milá Saška, všetko najlepšie k tvojim narodeninkám, veľa zdravia a veľa lásky. Aby sa ti darilo v škole a v Prahe. Všetko ti prajem, úprimného srdca a sa teba veľmi teším. Ahoj. Ahoj Saši, takže ja sa chcem dnes pridať s matematickým želaním. Ale na to, aby si zistila, čo ti chcem povedať, budeš potrebovať Bibliu. Tak si choď rýchlo nejako zohnať. Už ju máš? Takže teraz si otvor v Biblii knihu Sirachovcovú. A začíname počítať. Prvé, čo spočítaš, budú princezničky na tejto baterke. Koľko ich je? Teraz ich vynásob 2. To je číslo kapitoly. Teraz si spomeň, koľko máš už dneska rokov. A od tohto čísla odpočítaj počet písmen, ktorý sa nachádza v názve tejto veci a teba. Teda, lebo je to tvoja prezývka. A to je číslo verša. Toto je verš, ktorý je o tebe a chcela by som ti povedať, že si takým človekom, ako je tam napísané. Chcem ti veľmi poďakovať a mám ťa veľmi rada. Všetko najlepšie. Tak, milá Saška, tvojim narodeninám ti chcem zaprieť všetko najlepšie, aby si bola šťastná celý tvoj život. A keďže už študuješ tú matematiku, tak ti chcem vysvetliť tento príklad. 1 plus 1 rovná sa 2. Toto je základ tvojho života, pretože život je niekedy strašne komplikovaný. Je to asi tá najťažšia vec, čo môže byť. A častokrát nevieme sa rozhodnúť, nevieme na živote to jednoduché, hľadáme nejaké zložité cesty, nechápeme, čo od nás chce Boh. Tak ti prajem, aby si sa vždy dokázala rozhodnúť, aby si vždy našla tú správnu cestu a aby raz, keď sa pozrieš spätne, tak aby si pozrela, že tvoj život, že to bolo to najúžasnejšie, čo si kedy mohla prežiť. Mám ťa veľmi rada a dúfam, že to vieš a tak prajem ti všetko najlepšie. Milá Saška, nech má každý tvoj deň obsah. Získaš ho, keď umocníš lásku na druhu. Nech má tvoje srdce objem. To sa stane, keď obsahu dáš výšku alebo hĺbku. A nech tieto veličiny v tvojom živote rastú exponenciálnym radom a približujú sa k nekonečnú. To ti zo srdca želáme. Všetko najlepšie. 1 plus 9 krát 2 pripíjam s čajom na teba. A prajem ti, nech si šťastná a zdravá, prajem ti všetko najlepšie. Nech sa vidíme čoraz častejšie a už ďalej neviem nič rímovať, takže oslavujeme.